Ahojte všetci, dneska si ukážeme, ako sa robí takýto náramok alebo prívesok. Dá sa na ňo dať aj takýto prívesok, hej. A budeme na to potrebovať dve takéto z ceruziek, aké by toto. No proste také, aké by tykadlá, hej. A na to si oblepíme, napríklad ja som si tam dala lepidlo, dá sa aj niečo iné, hej. Alebo môžete na to použiť takéto. A jasné, že háčik a esko. A gumičky. A ja to budem robiť s týmto. Na to nepotrebujete ani háčik. To sa dá robiť s prstami. Hej. Čiže zoberieme jednu gumičku. Bledo zelenú ja mám. Dáme takto na ceruzky. Potom zoberieme ďalšiu gumičku inej farby. Ja mám tmavo zelenú. Potom ďalšiu. Máme tam na ceruzkách 3 gumičky. Teraz tú spodnú osminu, čo sme robili, prehodíme na vrchnú gumičku. Teraz zoberieme ďalšiu farbu. Ja mám akoby takú modrú a prehodíme zase tú spodnú zelenú. Tak, dáme nižšie. A teraz zase zoberieme tú bledozelenú, dáme na dve ceruzky a prehodíme zase tú spodnú. Čiže stále zoberieš jednu gumičku a stále len prehadzujeme tú spodnú. Stále. Až kým to nebudete mať dlhé na vašu ruku alebo pre niekoho iného, pre koho to chcete. Hej. Takto pokračujete. Zase zoberiem ďalšiu farbu, dám hore. Prehodím spodnú, dám bledozelenú zase, prehodím spodnú. A toto len sa opakuje, až keď to nebude dlhé, napríklad na kľúčenku. Hej? Na všeličo iné, dá sa z toho robiť aj náhrdelník. Všeličo možné, hej? Tak. Ešte si dám poslednú farbu. A teraz mám prehodené, už som si prehodila aj túto tmavo-zelenú. Teraz, keď to chcem ukončiť, tak prehodím znovu túto úplne spodnú na tú vrchnú a zoberiem esičko. Dám to na esko, z ceruziek to zoberiem. Tak. A znovu s tým, čo sme začínali s tou osminou, dám na druhú stranu esko. Môžete použiť aj C-čko. Takýto náramok alebo prívesok sme si dneska urobili. Môžete sa toho urobiť všeličo iné. A teším sa na ďalšie video. Ahojte!